Dnes sa zo Zeme vznesieme o úroveň vyššie. Tak povediac, bližšie k oblakom. A bude to vo veľkom štýle. Hovoriť budeme o intenzívnych strešných záhradách, ktoré nie sú len trendom ostatných rokov, ale ponúkajú množstvo výhod, a to nie len z ekonomického, ale hlavne z ekologického hľadiska. Veď záhrada nemusí vzniknúť len pri rodinnom dome, ale môžete si ju založiť aj na bytových domoch. Máte sa na čo tešiť, priatelia. V dnešnej epizóde vám na úvod predstavíme jedinečnú strešnú záhradu, akej niet páru v celej strednej Európe. Prevedie nás ňou Branislav Siklienka, ktorý vám vysvetlí rozdiel medzi extenzívnou a intenzívnou strešnou záhradou. Spolu s ním si na streche od základov vytvoríme biodiverznú záhradu, kde s našim ďalším hosťom Alenou Klíčovou budeme aplikovať mykorízne huby. Pomocou termovíznej kamery zistíme teplotné rozdiely medzi strešnou záhradou a klasickou strechou. Vyvrátime tiež mýtus o bezúdržbovosti strešných záhrad a na záver navštívime novostavbu bytového domu, kde nám Filip Gulan vysvetlí, ako čo najlepšie využiť odchyt dažďovej vody. Najimpozantnejším príkladom strešnej záhrady na Slovensku je v súčasnosti záhrada na streche novovybudovanej autobusovej stanice v Bratislave. Na ploche 4,4 hektára sa nachádza bežecká dráha, grillzóna, detské ihriská a hlavne množstvo zelene, ktorá evokuje pocit, že sa nachádzame vo voľnej prírode. Táto strešná záhrada je príkladom toho, ako sa dá využiť priestor na streche na maximum. Nachádzame sa na unikátnej zelenej streche v Bratislave, ktorá musím povedať, že je navrhnutá veľkolepo. A o zelených strechách sa budem rozprávať nielen s realizátorom, ale hlavne prezidentom Asociácie pre zelené strechy a zelenú infraštruktúru Branislavom Siklienkom. Čo je tak výnimočné na tejto zelenej streche? Nachádzame sa na streche, ktorá je unikátom podľa mňa v strednej Európe. Máme tu od tých skalničkových zelených striech až po tie intenzívne, kde sa nachádzajú stromy a kríky. Je tu pestovateľská záhrada, biodiverzná strecha, dá sa tu zašportovať, čiže človek tu vie stráviť veľkú časť dňa. Čo to všetko obnáša takéto niečo založiť? V tomto prípade to znamená hlavne dobré plánovanie, pretože takýto typ strechy musí byť navrhnutý od začiatku v spolupráci s projektantom a architektom. A je dôležité, aby sa tam brala do úvahy statika, presne ten účel strechy, čo to má spĺňať. Takže je to celý komplex činností, ktoré musí ten projektant a architekt prejsť a celý ten tím, aby tú strechu navrhli dobre. Pre mňa je zelená strecha v prvom rade funkčná vec a pre tie mesta to má veľký efekt, pretože v mestách v lete zažívame tepelné ostrovy. Tie mesta sú prehriaté. Keď si predstavíme klasickú strechu, tak tá do ovzdušia sála zhruba tých 50 až 80 stupňov. Zelená strecha tento tepelný ostrov eliminuje, pretože povrchom má iba zhruba 35 stupňov. To znamená, že tie mesta ochladzuje a robí ich príjemnejších pre obyvateľov. Ďalšou dôležitou funkciou je zadržiavanie dažďovej vody. To znamená, že tá voda nám neoteká do kanalizácie. Dneska si väčšinu dažďovej alebo zrážkovej vody púšťame kanalizáciou preč a napomáhame aj presúšaniu krajiny. Čiže tá zelená strecha tú vodu zadrží, časť využijú rastliny, časť sa odparí, kde dochádza vlastne k tomu ochladzovaniu a časť nám odteká preč. V týchto častiach sú zakomponované aj biodiverzné časti, ako je napríklad hmyzí hotel spolu s rastlinami, ktoré sú úžitkové. Strata biodiverzity vo svete je jeden z veľkých problémov dnes, preto tu je možné vidieť, ako tú strechu navrhnúť tak, aby sme tú biodiverzitu lokálne zvýšili. To znamená, že sú tu navrhnuté rastliny, ktoré pestro kvitnú, ktoré sa menia počas roka a tá záhrada je doplnená o také prírodné prvky, ako je hmyzí domček, mŕtve dreva, nejaké skaly, štrky, piesky, to, čo vlastne priťahuje tie živočichy. Dokonca robí sa tu aj výskum prírodovedeckou fakultou v Bratislave, že skúmajú, ako tieto rastliny priťahuje rôzny typ živočichov. Braňo, ty si spomínal, že táto zelená strecha má aj užitkovú záhradu. Poďme sa na ňu pozrieť. Poďme na to. Je úplne prirodzené, že na zelených strechách vznikajú aj takéto políčka?
Nie je to úplne bežné, ale je to pekný príklad, že sa to dá. V Európe máme jednu krásnu pestovateľskú záhradu v Paríži, ktorá má 14 000 m², kde si pestujú základnú zeleninu, ako sú šaláty alebo dokonca aj jahody. Tieto vyvýšené záhony sa podľa mňa môžu navrhnúť aj na bytové domy, kde možno tak ako keby sa mohli spájať tie rodiny, ktoré bývajú v tom bytovom komplexe. Je to tiež určite možnosť, avšak tam treba povedať, že treba preskúmať najprv tú statiku, aby nám ten záhon tú strechu nepreťažil. Statika teda zohráva úlohu pri výbere rastlín či rôznych záhradných prvkov. Je dôležitým faktorom aj pri voľbe typu zelenej strechy. Rozhodovať sa môžeme medzi dvoma základnými druhmi strešných záhrad. Vidíme tu rôzne typy výsadieb, aj extenzívnej strešnej záhrady, ale aj intenzívnej strešnej záhrady. Aký je rozdiel medzi týmito dvomi záhradami? Začnem od tej extenzívnej, to je taká základná, ktorá sa vyskytuje na väčšine stavieb, tvorí v priemere 90% inštalovaných zelených striech. Tam tá výška substrátu pri extenzívnej streche je zhruba do 15 cm. Nachádzajú sa tam rastliny, ktoré sa dokážu adaptovať na to prostredie, vedia fungovať dlhodobejšie bez zrážok, znášajú väčšie extrémy. Extenzívne zelené strechy môžeme nazvať ľudovo aj také, že skalničkové, čiže sú to také nižšie porasty, nevyžadujú si veľa vody, môžeme tam usadiť rozchodníky, extenzívne trávy alebo extenzívne trvalky, prípadne kvetnaté lúky. Tie intenzívne zelené strechy, to sú v princípe záhrady na streche. Čiže čo sa týka tej výsadby, je pestrá, používame tam trvalky, trávy, kríky, stromy. Tá údržba je tiež taká istá ako na záhrade, čiže vyžaduje si to pravidelnú údržbu, automatický zavlažovací systém, hnojenie, kosenie a tak ďalej. Čiže je to plnohodnotná údržba ako na záhrade. Extenzívna a aj intenzívna záhrada môže byť biodiverzná. Rozhodujúcim faktorom je výška substrátu a výber rastlín, ktoré do záhrady vysadíme. Tak takúto intenzívnu strešnú záhradu je svojpomocne si založiť asi ťažko. Ale ako si založiť biodiverznú strešnú záhradu, tak to vám ukážeme práve teraz. Predtým, ako si založíme zelenú strechu, vám ukážeme teplotné rozdiely medzi klasickou strechou a zelenou strechou. Braňo, ako si to zmeráme? Máme tu termokameru a zmeráme si s ňou rôzne typy povrchov. Môžeme začať tou vegetáciou na streche a uvidíme, akú teplotu nám to ukáže. Takže zameriame a vidíme, že tá teplota je zhruba od tých 23 stupňov, 35, 37. Dobre, tu máme klasickú strechu, plech, ktorý má šedú farbu. Je to taká štandardná strecha na Slovensku. Aha. Čiže môžeme si zmerať teraz teplotu tohto plechu. Keď sa pozrieš, tak vidíš, máme tam interval zhruba od tých 55, 76 stupňov až. Mhm. Čiže je to veľmi horúce. Keďže položíme na to ruku, tak neudržíš ju tam tak dlho. A to je ešte len máj. A to je ešte len jar a vonku je 23 stupňov. Áno. A teraz si môžeme prejsť na klasickú izoláciu, PVC izoláciu, ktorá je bledej farby. Tak keď si zmeriame teraz tú teplotu, hýbe sa to zhruba od tých 50 do 57 stupňov. Čiže vidíme, že aj tá izolácia je teplejšia ako tá vegetácia. A tu budeme zakladať teda tú našu biodiverznú strešnú záhradu. Presne tak, môžeme ísť na to. Prvá vec, ktorú musíme urobiť, je vyčistenie z izolácie od nečistot, od nejakých kamienkov, aby sa nám nestalo, že ten kamienok nám spraví trhlinu a začne nám do strechy zatekať. Takže zoberieme si geotextíliu. Je to ochranná textília o plošnej hmotnosti 300 gramov. Tá sa ukladá hneď na izoláciu, ktorú chráni pred pretlačením. Založíme si ju s nejakou rezervou, pretože do tejto výšky nám pôjde substrát, tak aby sme mali aj túto časť na atike chránenú. Čiže tu si postupne rozvinieme. My si ju následne potom vypusúvame aj do tej strany. Jedna z hlavných vecí, ktorú treba riešiť hneď na začiatku, že či nám tá strecha tú záťaž
udrží, je to tzv. Stále zaťaženie, ktoré sa kontroluje. V prípade tej biodiverznej strechy, kde pôjdeme do výšky substrátu zhruba tých 20 cm, tak sa bavíme o nejakých 350 kg na meter štvorcový. V nasytenom stave vodou už. Geotextily si zarežeme, ideálne na nejakej doske, aby sme sa vyhli tomu, že si preložíme izoláciu. A následne si natiahneme druhý pás a potom si to celé zarovnáme. Uh-huh. Keď nám takto vyjde geotextil a že nevidí nám až do konca, tak normálne nadviažeme ďalší kus. Urobíme tam prekryv zhruba tých 80 cm a dotiahneme si to do konca. Máme položenú geotextíliu. Je tu nachystaná nopová fólia, ale asi to nie je taká úplne klasická nopová fólia, ktorá sa dáva pri základoch domu. Nie, nie je to klasická nopová fólia. Táto nopová fólia má väčšie kališky. My ideme konkrétne použiť nopovú fóliu s výškou kališkov 2 cm. Samotná nopová fólia slúži na to, aby tie rastliny mali nejaký rezervoár vody. Čiže v týchto kališkoch sa nám plní dažďová voda a keď tie kališky sa naplnia, následne voda pretečie týmito dierkami preč do strešnej vpuste. Filtračná textília slúži na to, aby nám substrát, ktorý pôjde rovno na túto fóliu, neprepadával do tých nopov a aby nám neobmedzoval kapacitu. Aký je princíp zakladania takejto nopovej fólie? Nopovú fóliu si budeme ukladať po pásoch s tým, že vždy nasledovný pás preložíme cez ten predchádzajúci, aby sa nám to nerozchádzalo. Na strechách máme tzv. Strešné vpuste, kde nám oteká prebytočná voda. Tieto vpuste si prekrývame kontrolnou šachtou. Je to praktická vec, pretože keď to aj kontrolujeme na jar alebo na jeseň, tak ideme tam čistou rukou a nepopadá nám tam žiadna nečistota, že by nám to zapchávalo. Materiál potrebný na vytvorenie strešnej záhrady sa na strechu dostane tou najkračou cestou, pomocou žeriavu. Po obvode zo štrku vytvoríme drenážnu vrstvu, aby mohla prebytočná voda odtekať. Potom si rozhrnieme substrát, ale pozor, nie hociaký. Na zelenú strechu vždy používame strešný substrát. Keby sme sem použili substrát, napríklad nejakú ornicu, alebo ja to ľudovo volám zem spoza plota, môže sa nám stať, že keď nám naprší, tak tá zemina bude oveľa ťažšia ako tento extenzívny substrát, ktorý sme dali tu. A mohlo by nám to následne spôsobiť statické poruchy. Sú na trhu rôzne typy takýchto substrátov, čo sú hodné na strechy? Rozlišujeme dva druhy strešných substrátov, a to je extenzívny substrát, ktorý sa používa pre extenzívnu zeleň, čiže takú, ktorá nie je náročná na nejakú závlahu, alebo intenzívny substrát, to znamená, keď už robíme, sadíme nejaké kríky, stromy, alebo robíme pestovateľskú záhradu. Braňo, ty si sa rozhodol založiť biodiverznú strechu a vytvoril si tu jazierko? Alebo čo to bude? Je to taký vodný prvok, ktorý bude slúžiť vtákom, keď sem budú prilietať. Ono to funguje na princípe, že keď naprší, tá voda tam je. Keď je veľmi horúco, tak sa vypári. Čiže niekde aj ako v prírode. Keďže princípom biodiverznej strechy je napodobňovať podmienky v prírode, náš ďalší host nám prezradí, ako podporiť rast rastlín práve biologickou cestou. Pred každou výsadbou musíme myslieť na to, aby sa rastlinám darilo. A ja som si prizvala ďalšieho hostia, Alenku Klíčovú, ktorá je odborníčka na mykorizné huby. Čo všetko spôsobujú mykorizné huby v živote rastlín? Mykorizné huby sú pre všetky rastliny veľmi, veľmi dôležité. A je to hlavne preto, lebo aplikáciou mykorizných hub rastliny získajú korene naviac. A korene naviac, to je presne to, čo zabezpečí viacej živín, viacej vody, lepšie také nejaké ukotvenie v tej zemi a celkovo lepšiu výživu pre tú rastlinu a následne teda lepší život. No a keď sme aj na takejto intenzívnej strešnej záhrade, tak asi o to lepšie im dať tie mykorizné huby. Áno, práve v situáciách, kedy rastlina má nejaký diskomfort alebo má nejaké sťažené podmienky na život, vtedy práve tú pridanú hodnotu toho mykorizného ošetrenia vidíme najviac.
Ako často aplikujeme mykorizné huby? Výhodou tohoto ošetrenia je to, že sa aplikujú iba raz a ideálne pri výsadbe, kedy vlastne máme na dosah koreňový systém, ľahko sa k nemu dostaneme, pretože to je základný predpoklad úspešnej aplikácie, že musia sa mykorizné huby dostať na koreň. Môžeme ich teda používať aj na úžitkové, aj na okrasné rastliny? Áno, všetky rastliny na svete potrebujú mykorizné huby, ale dneska už tie pôdy, kde by sa tieto organizmy, tieto mykorizné huby prirodzene nachádzali, nie sú, alebo sú v takom množstve, kedy nevieme ten osok toho, že ich máme na tom koreni vidieť. Preto po tom pridaní vlastne vie tá rastlina sa naštartovať, vie lepšie rásť a hlavne vie lepšie hospodariť s vodou a so živinami. Vieme aplikovať mykorizné huby, aj keď už máme vysadené rastliny? Áno, ale vieme, ale musíme dodržať tú podmienku, že musia sa dostať na koreň. Čiže keď je rastlina už vysadená, musia sa urobiť nejaké otvory, nejaké sondy do okolia tých koreňov a do nich sa ten prípravok nasype alebo naleje prípadne. Tie huby postupne kolonizujú vlastne ten koreň a to telo huby sa nachádza pod zemou a vyzerá ako nekonečné vlasy. Sú to vlastne hýfy, ktoré idú ďalej do prostredia. Čiže vy keď ošetríte, napríklad zasadíte si jabloň alebo nejakú trvácnu rastlinu, aplikujete raz mykorizu, mykorizné huby postupne kolonizujú celý koreň a ďalej sa vám dostávajú na vedľajšie rastliny a vlastne obohacujete si tým tú pôdu v tej záhrade. Poďme si ukázať, ako sa aplikuje mykorizná huba pri výsadbe. Tá mykorizná huba vyzerá asi takto. Je to prášok. Uh-huh. Nevyzerá to tak, ale je to živý organizmus. Naozaj sú tam spory hub. Veľmi jednoducho pracujeme ako vždy s mokrou rastlinou. Iba úplne jednoducho posypeme koreňový systém a následne ho vysadíme. Je tam nejaké pravidlo? Pravidlo je iba na koreň a potom druhé pravidlo, čo sa týka dávkovania. Čím je väčšia rastlina, tým treba dať viacej mykorizného prípravku. Keď dáme menej, tá kolonizácia bude trvať dlhšie. Ale na takúto jahodku by sme mali dať asi takých 15 gramov prípravku, čo je asi jedna polievková lyžica. A pri týchto jahodách to mám vyskúšané, že už po troch týždňoch vlastne vidíme, že ošetrená rastlina oproti neošetrenej je výrazne zelenšia, je tmavšia, oveľa viacej nahadzuje do kvetu a oveľa viacej plodov. A nehovoriac o tom, že tie nutričné hodnoty ovocia a zeleniny sú ďaleko bohatšie. Aby sme do biodiverznej strešnej záhrady prilákali čo najviac života, umiestňujeme tu vodné prvky, mŕtve drevá, solitérne skaly a hmyzie domčeky. Vysadíme kvitnúce druhy, čím zase oslovíme opeľovačov a tým podporíme rast klesajúcej biodiverzity. Braňo, existujú nejaké štandardy pri výsadbách zelených striech? Áno, my v asociácii pre zelené strechy sme minulý rok vydali štandardy, ktoré definujú základné pravidlá a princípy, aby tá zelená strecha fungovala dlhodobo a plnila svoj účel. A takisto je tam spomenuté, že v akej výške substrátu rastú aké rastliny. Avšak treba vzhľadom na meniacu sa klímu zvažovať aj klimatické podmienky a takisto geografické podmienky. Takže sú nejaké základné vodítka, ale vždy to treba zvažovať prípad od prípadu. Keďže je to biodiverzná strecha a chceš pritiahnuť tie motýle a ten hmyz od začiatku vegetácie, takže prvá nám tu už kvitne táto krásna bergénia. Vedľa teba je trávnička, alebo teda arméria. A postupne už začína nakvítať cesnak, kvázi aj jedlá rastlina. A pozadí som si všimla, že si navrhol aj gauru, alebo aj šalviu, ktorá ma veľmi aj prekvapila na takýto typ strechy. Šalviu mám celkom otestovanú na zelených strechách, že dokáže znášať tie suché podmienky. A pri nej je výhoda, že kvitne relatívne dlho. Navyše, keď ho zastrihneme po odkvitnutí, tak nám vykvitne znovu. Ďalšie rastliny, ktoré sú úplne
Výborné. Na strechy sú určite sempervivum alebo sedum, ktoré sú bežné v podstate na extenzívnych strešných záhradách, ale sú tou svojou stavbou listov veľmi efektné a pekné, ako tento je to sempervivum. Mm-hmm. Keď sa pozrieme okolo toho mini jazierka, aké máme rastliny, tak zaujímu na prvý pohľad, hej, jednak farbami aj tvármi, čiže snažíme sa to spestriť. Pestrosť tejto biodiverznej strešnej záhrade skutočne nechýba. Už čoskoro priláka svojou výsadbou množstvo hmyzu, ktorý sa bude mať aj kde ubytovať. V súčasnej dobe, kedy užitočný hmyz preukázateľne ubúda, vzrastá potreba takýchto priestorov. Výsadbou však starostlivosť o strešné záhrady nekončí. Hovorí sa, že sú bezúdržbové, no nie je to celkom pravda. To je aj taký mýtus, že zelená strecha je bezúdržbová. A ja sa to snažím vyvracať, preto si treba k tomu povedať určité fakty. Uh-huh. Je to živá plocha, čiže treba sa o ňu starať. To, čo treba urobiť na klasickej extenzívnej streche, je dvakrát za rok tam výjsť, pretrhať náletovú burinu, prečistiť tieto drenážne pásy od zarastených rozchodníkov, prečistiť v puste a pohnojiť ju. Ako často treba polievať extenzívnu strešnú záhradu? Máme to odpozorované, že južné oblasti Slovenska si vyžadujú polievanie v tých suchých letách zhruba 5 až 8 krát počas toho obdobia. Čiže nie je to niečo pravidelné, že by sme teraz každý týždeň museli polievať, ale vyslovene iba v tých obdobiach. V podstate teda, ako si aj spomenulo, extenzívna strecha dvakrát do roka, údržba aspoň, a intenzívna, to je v podstate ako keby bežná záhrada. Je to presne tak, tam máme mnoho tých činností, treba to strihať, kosiť, hnojiť, starať sa o závlahu, vyfukovať ju pred zimou, čiže tam je tá údržba náročnejšia. Chcel by som tiež zdôrazniť, že zelená strecha plní funkciu toho ochladzovania interiéru aj okolitého prostredia len vtedy, keď je živá, to znamená, že zelená. Ako náhle nám preschne, tak potom už túto funkciu stráca a je to veľmi podobné, ako keby tu máme čistý substrát alebo klasickú strechu. A čo sa týka biodiverznej strechy, tam akú údržbu počas roka musíme vykonávať? Biodiverzná strecha počas roka si funguje tak samostatne, keďže tam máme trávy a trvalky, ktoré vyschýnajú a znovu narastú, tak ich treba raz do roka odstrihnúť. Je dôležité, aby nám neostávali suché časti na streche, pretože to môže zvýšiť riziko požiaru práve v tých horúcich letách. Braňo, ja ti veľmi pekne ďakujem za cenné rady a zaujímavé informácie a za to, že zvyšuješ povedomie o zelených strechách. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Na záver sme si pre vás pripravili ukážku toho, ako môže vyzerať záhrada na streche polifunkčného obytného domu. Je príkladom toho, že ekológia a mestská architektúra môžu kráčať ruka v ruke, obohatiť tak náš životný priestor a pomôcť prírode. Nachádzame sa na streche polifunkčného objektu a Filip Gulan, projektový manažér, nám trošku priblíži, aké typy striech sa nachádzajú v tomto objekte. Na tomto objekte sa nachádza vlastne viacero druhov zelených striech. Z toho pohľadu toho základného rozdelenia tu máme aj strechy intenzívne, aj extenzívne, čo znamená, že tie intenzívne majú hrúbku substrátu 0,5 metra, niekedy až 1 meter, a tie extenzívne, ktoré sa nachádzajú najmä na tých najvrchnejších poschodiach, majú okolo 10-12 cm. Čo majú spoločné je, že sú viac menej bezúdržbové, tie, ktoré sa nachádzajú na tých nadzemných podlažiach. Tie, ktoré máme dole, sú zase verejne prístupné, pobytové, čiže sú súčasťou toho verejného priestoru a parku, ktorý sme tu vytvorili. Určite vnímate asi aj vy, že tí ľudia, ktorí tu bývajú a majú tu orientované okná či balkóny a terasy, tak asi veľmi ocenia, že tu není nejaká asfaltová lepenka, ktorá v tých letných mesiacoch by bola rozohriatá, salala by to teplo von. Naopak, táto zelená strecha to teplo v podstate akumuluje a tie teplotné rozdiely môžu dosiahnuť až 20-25 stupňov. Ja viem, že ste veľmi dobre pripravení na klimatické zmeny a máte tu aj umiestnené dažďové záhrady. Ako to máte všetko premyslené a zrealizované? Je to prvýkrát, čo sme robili takto komplexný systém. Boli sme zvyknutí robiť zelené strechy, ale bolo nám jasné, že z pohľadu toho manažmentu dažďových vôd sa dá stále urobiť čosi viac.
a preto sme v podstate všetky tie zelené strechy, ktoré sa tu nachádzajú, tak sú viac menej odvodnené do systému dažďových záhrad, ktoré sú rozmiestnené okolo toho objektu. Každá je svojím spôsobom iná, niektoré sa ani nevšimnete, niektorá je zelená s výsadbou, kde v podstate nemáte dôvod nejakým spôsobom chodiť, alebo sú tu aj také, ktoré sú súčasťou toho verejného priestoru a môžu sa stať aj akýmsi ihriskom pre deti napríklad. Tak poďme sa bližšie pozrieť na tieto dažďové záhrady. Aj keď to tak vôbec nevyzerá, aj teraz sa nachádzame na strešnej záhrade, ktorá je vytvorená nad podzemnou garážou a aj súčasťou tohto priestoru sú žláby na odvod dažďových vôd, ktoré nám sem spadnú. Kam to vlastne odteká tá voda? Ako môžete vidieť, tie zrážky, ktoré nám nevsiakne samotná zelená strecha a nevyparí sa hore, tak tie nám pekne stečú do tej dažďovej záhrady, kde prirodzeným spôsobom siakne do podložia. Ja som si všimla, že tam terénna modulácia a na spodku sú dané kamene, ktoré asi, keď je viacej vody, tak môže byť hracia plocha pre deti. Áno, v prvom rade je to priestor, kde tá voda má možnosť sa kumulovať, kým prirodzeným spôsobom nevsiakne, ale samozrejme môže to slúžiť aj ako ihrisko pre decka. Aká výška substrátu sa nachádza v týchto miestach? Práve na tomto mieste, kde stojíme, ten substrát zelenej strechy sa pohybuje v rozmedzi od 50 do 100 cm. Ten substrát je dostatočný na to, aby tu narastli aj menšie stromy. Filip, ja vám veľmi pekne ďakujem za čas, ktorý ste nám venovali a za veľmi veľké inšpirácie. My ďakujeme za návštevu. Dažďové záhrady sú prínosom v období klimatických zmien a jedinečným riešením na využitie dažďovej vody. Viac o dažďových záhradách si povieme v ďalšom špeciáli. V dnešnej súťaži sme zvedaví, pre koho je určený tzv. Hmyzí hotel. Po A pre hmyz, po B pre turistov. Odpovede posielajte formou SMS v tvare SUTAS, medzera, písmeno správnej odpovede na číslo 7009 a víťazi získajú tieto ceny. Troch výhercov odmeníme predplatným časopisom Môj dom, Urob si sám, Tvorivé bývanie a Urob si sám záhrada. Ďalší výherca získa jednu z kníh slovenskej autorky Viery Múdrej spolu s jej venovaním. Súťažiť môžete o knihu Klíčkovanie a detskú interaktívnu knihu o malinkom semienku. Želáme veľa šťastia v súťaži. Je úžasné mať doma záhradu, v ktorej radi trávite čas a môžete si ľudovo povedané prečistiť hlavu. Byť obklopený zeleňou a rastlinami je radosťou každého záhradníka. Preto, ak si chcete spríjemniť budúci víkend, máme pre vás jeden tip. Viac ako 100 nádherných miest na Slovensku, plných zelene a kvetov, môžete navštíviť v rámci 15. ročníka víkendu otvorených parkov a záhrad. Myšlienkou tohto ročného podujatia je téma s názvom Melódie záhrad.